Tak. A ideme sa šmíkať, napriek tomu, že nie je zima, nie je ľad, my sa šmíkať dokážeme a dokážete sa šmíkať aj vy. A ako, tak to už sa opýtam našich ďalších vzácnych hostí, pani doktorky Moniky Klenkovej, dobré ráno, a Juliusa Kazimíra, ešte raz dobré ráno. Na čo sa pozeráme my teda tak vzdialene? Čo toto je za cvičenie, to šmíkajúce sa? Tak pozeráme sa na momentálne najpopulárnejší nový pohybový trend, ktorý sa nazýva Flowin. A tento trend vlastne nám umožňuje úžasne intenzívne aerobné cvičenie a môžeme sa dopracovať k dokonalej postave. A to je perfektné, že na to potrebujem svojho ako metr štvorcový, alebo to odhadujem, a také tie šmíkajúce sa podložky, hej, takéto nejaké. A môžem sa šmíkať len takto po nohách, alebo dá sa to tak rôzne používať? Potrebujete špeciálnu podložku a potom vlastne svoju vôľu a čas. A tým pádom viete urobiť absolútne všetko. A je to úžasná aerobná aktivita. A podstatou je fyzikálna podstata vlastne trecej sily. Tým, že tá podložka je zaťažená, tak vlastne dokážete generovať nový typ cvičenia. Nový typ cvičenia. Ako dlho to, pani doktorka, treba cvičiť, aby to zaznamenalo, čo ja viem, nejaký efekt? A teraz ešte ani neviem, o akom efekte hovorím. Či to je na chudnutie, na posilnenie? No, pre nás rehabilitačných lekárov je významným faktom, že táto pomôcka nezaťažuje váhonosné kĺby. To znamená, že ona je určená nielen pre mladých, ktorí sa na tom vyšantia, vybláznia, ale je určená aj pre tú staršiu vekovú kategóriu, ktorá na tom výborne dokáže redukovať váhu. A stačí jej na to menšia námaha, ako za normálnych okolností na tanečnom parkete, prípadne pri iných aerobných aktivitách. Dobrá, keby sme si to chceli teraz ukázať, lebo ja som tu našiel také menšie podložky a tu je napísané, že hand, pochopil som, že ruka. Áno. Čiže môžem vás vyrušiť, že by sme urobili niečo iné s rukou, aby ľudia videli, že ako sa to dá používať všetko? Čiže to čo držíte v ruke, No, tak to je vlastne na to, aby si človek klakol. Aha. Čiže aby si chránil trošičku tie jablčka, hej, ktoré sú veľmi vystavené tomu tlaku. A na tých hands môže položiť či už lakte, alebo ruky. A teraz posilujete brušné svaly. Čiže asi je dobré ako naštudovať predtým pár vecí, kým sa to rozhodnem prevádzkovať. Je k tomu DVDčko, to znamená, že všetko je jasné a stačí 10-15 minút doma v obývačke, v kuchyni a už to funguje. Už to funguje. Popri varení sa pošmíkate, Dá sa pritom zredukujete televízia pozerať, samozrejme. Určite áno. My tu dnes ráno robíme taký pokus s dievčatami. Začali cvičiť o 6:00. Do 7:00 sme sa dohodli, že hodinovka musí byť v kuse. A potom uvidíme, že či dokážu zvládnuť ešte pár minút ďalej. Tam, keď to človek vymyslel, sa inšpiroval tiež nejakým upratovaním? Lebo toto mi fakt pripomína, že zoberiem si vedro... Je to možné, mnohým ľuďom to evokuje, tento spôsob, a práve naše kolegyne z Komárňanskej univerzity Jana Sejeho byli na tom urobiť hodinový program, ktorý sme otestovali všetky svalové skupiny a funguje to perfektne. Ja by som sa len chcela opýtať, keď si vravel, že kto to vymyslel, či je to podľa upratovania inšpirované, závisí od toho, či to vymyslel muž alebo žena, pretože popri tom cvičení asi treba dávať pozor aj na kríže a o tom sa budeme rozprávať, pretože donesli ste aj jednu knihu, ktorá nám povie o tom, aké cviky používať práve na spevnenie chrbtových svalov, aby nás tie kríže neboleli. Lebo keď to vymyslel chlap, No, a keď ho vidí žena doma, že dokáže robiť toto, tak potom dokáže robiť veci aj s handrou. A to je nebezpečné, to nerobte. To je pravda, chlapi dokážu urobiť veľa vecí, čo my ženy musíme robiť. Napríklad variť v kuchyni. A dokážu to naozaj úplne asi najlepšie. Cvičiť, že? Ešte aj